Toto je príbeh mladíka, ktorý oslovil na ulici neznáme dievča. Z toho chlapa bude hračko. Hovorí o sile a je podráždený. Neviem prečo. Pozri sa, tam to je. Vedel som, že ju niekde uvidí. Kam by sme išli na obed? Nie, to je jedno. Tajská kuchyňa? A počkaj, chlapče, ty ju snad nevidíš. Nie, kde? Tamto na rohu pri tom klenotníctve. Vidíš malo? Ako to môžeš odtiaľ to vidieť? Mám dobré oči. Neviem, ktorú myslíš. Už nenájdeme miesto, čož. Dobre, choď teda, dobehnem ťa. Musím sa s ňou zoznámiť. Prepáčte, som z kancelárie sčítania ľudu a musím sa vás niečo opýtať. Ste vydatá alebo zamilovaná? Potrebujem byť sama. Neobťažujte ma. To je ohromné. Od prvej chvíle, čo som vás zbadal, som vedel, že budete skvelá. Môžete sa ma spýtať prečo? Vídam vás každý deň v čase obeda, tak som sa pokúsil vás zastaviť a povedať dobrý deň. Tak dobrý deň. Ako sa vám darí? Dobrý deň znova. A za každým ste sa mi stratila medzi ľuďmi. Dajte mi 30 sekúnd náskok a stratím sa vám znova. Taxi. Dávajte pozor. Vidíte, teraz vás skoro zrazili. Som naozaj schopná prejsť cez ulicu sama. Verte mi. To vidím. Práve som vám zachránil život a preto som zaň zodpovedný aspoň po dobu obeda. Dajte mi ruku. Stretla som sa už s otravnejšími chlapmi, ako ste vy. No nemôžem si spomenúť, kedy. Vedel som, že budete očarujúca. Môžete ma volať Josh. Prečo vám na mne tak záleží? Správate sa tak u každému? Už viem, čím to je. Ste bez nálady, pretože som vám nedal nič k narodeninám. Nemám pravdu? Nie. Moment. Čau, čo nového? Ako sa máte, človeče? Mám tu Senzi Walkman. Kúpim ho. Nie, ja nič také nechcem. Vezmem ho. Prečo nechcete? Zoberte si to, musí tiež zarábať. Pozrite sa, keby tu neboli títo chlapi, museli by sme ísť do obchodu nakúpiť a zaplatiť dane. Podajte mi ruku. Ste trochu pojašení. Len trocha. Len trocha. Je to pekné. Nádhera, no pozrite sa. Ja nemám záujem na stretnutí s vami ani s nikým iným. Ďakujem za vašu šľachetnosť. Ste načisto antispoločenská, čo je povzbudzujúce. Žiadna konkurencia. Keby ste ma poznali, nepáčila by som sa vám. Vezmem to na vlastné riziko, vďaka. Prepáčte, ale mám schôdzku u lekára. Naozaj? Je vám niečo? Nie, nič. Je to no iba... No tak čo vás zarazilo? Iba žartujem. Pozrite sa, to je predsa fajn mať niekoho, kto ide s vami k lekárovi. Niekoho, kto na vás čaká a... Prepáčte, vezmem si to... Ale no tak... Oho. Nerobte si starosti. To je nerozbitné ako ja. Nedáte mi nejaké drobné šéko? Tomáš. A čo treba až zajtra? Počkám na vás pred vašim domom, nech je to kdekoľvek. Prepáčte, prosím, prišlo mi zle. Vám je naozaj zle? Prepáčte, bude to v poriadku. Čo vám je? Čo sa deje? Priala by som si mu dal. Čo je mám? Čo sa stalo? Čo mám robiť? Preboha. Buďte bez starosti, som tu a neopúšťam vás. Pošlite rýchlo pre sanitku. Prepáčte. Co je v poriadku? Nie, nevajte sa, nemôžem za to. Rád pomôžem, vyzvečem si sako. Dobre, zdvihnite hlavu. Tak, položte sa, dobre. Zdá sa, že ste nenatrafili na to práve dievča. Vidíte, ako rýchlo ste si ma obľúbila. Ja určite musela niečo vypiť. Asi prestane s tým litrovým martini k obedu. Hlavne bezo mňa. Josh, nepustite ma z očí. To je nápad, sledujem vás. Budem s vami. Budem s vami. Nemajte strach. Čo sa stalo? Chlapci, poďte sem. Išli sme a ona spadla. Celý deň mi bolo nejak čudne. Ale idem k doktorovi. Som diabetička. Doktore, nemocnice ju odveziete. St. Francis. Dobre, St. Francis. Moment, ja ani neviem, ako sa voláte. Cheryl. Ako? Ako? No vás počujem. Aké je vaše priezvisko? Viete čo? O 6. hodine som voľný. Prídem za vami, OK?
Počuj, Stanley, vadilo by ti, keby som išiel trocha skôr. Mám jedno dievča v nemocnici. V nemocnici? Áno. Ja osobne mám radšej zdravé kočky, ale choď. Každý podľa svojho gusta. Čau, Dago, ako sa máš? Dobre. To je pekný začiatok, Josh. Dobrý deň, ako sa máte? Dnes asi o jednej, o štvrt na dve sem priviezli mladú dámu. Omdlela v blízkosti 57. ulice. Jej meno, prosím? Volá sa Cheryl. V počítači je všetko uložené pod priezviskom. Je stredne vysoká, má krásne oči, tmavé vlasy, no a tak. Pamätám si, že vravila tomu saniťákovi, že je diabetička. Keby to pomohlo. Budete taký láskavý? O, prepáčte. To vôbec nepomôže. Som tu od 10. ráno a nikoho takého nepriviezli. A toto je jediná nemocnica v San Francis? Pokiaľ sa jej to stalo na 57. nepriviezli by ju sem. To nebola nehoda, ona omdlela. Priviezli by ju do Rooseveltovej nemocnice. Tu máte. Zoberte si to a otravujte ich. Ďakujem vám pekne. Prepáčte, nemôžem to prečítať. Tak sa viac snažte. A vysmiete si tie rúže. Tie sú pre vás. Dnes sme prijali len Jane Jewelovú a to je žena okolo 60-ky. Aký k nej máte vzťah? Priateľ. Asi nie veľmi blízky, keď ani neviete, ako sa volá. Doktor, prečo som pripútaná? Nerozčulujte sa, bude sa vám to páčiť. Prečo mi tá pani nedovolí zavolať? Necháme vás zavolať. Chcete zavolať vašu spolubývajúcu? Povedzte jej presne, čo má urobiť. Toto je normálna nemocnica? Robíme veci, ktoré v inej nemocnici nerobia. Vieme vyliečiť cukrovku. Nie, to je vylúčené. Použijeme slezinu z prasaťa. Dáme ju na membránu špeciálne na to určenú. Implantujeme ju do vášho tela a budete mať navždy pokoj. Nechajte ma! Nechajte ma! Prepáčte, ale ja sa jednoducho rád dotýkam ľudskej kože chirurgickými rukavicami. Rušíte všetkých ostatných. Ostatných? Áno, tých ostatných. Ale ja vám zaručujem dokonalú opateru. Dajte mi deň alebo dva. Vy ma chcete zabiť však? Áno, možno to bude nutné. Ale sľubujem vám, že predtým budete dokonale zdravá. Nie je to skvelé? Komické knihy? Ty kreslíš komiksy? Áno. Niekto to musí robiť. Kedysi som mal rád staré žartovné knihy. Hlavne klasické komiksy. Hm. Na strednej škole. Áno. Ale dnes je to čudné. Strašidelné. Ako by naschvál chceli tými deťmi otriasť. V súčasnosti ma komiksy desia. No to, že si policajt, sa vylekáš dosť ľahko. Niečo ti poviem, čo som mnohým ľuďom nepovedal. Sadni si. Rozkaz. Kedysi som sa nervovo zrútil. Naozaj? Áno. Po 14 rokoch v službe to naraz prišlo bez menšej výstrahy. Polícia je vystavená ohromnému tlaku v súvislosti s vysokým počtom samovrážd a tým všetkým. Povedal som nervový kolaps. Mne sa to nikdy nestalo. Nie? Vyzeráš ako veľmi uštvaný mladý muž. Máš nejaké problémy v práci? No,
No, ak nedorobím tie panely do piatku, tak ich budem mať. To je ona. Áno. Áno. Poznám ju. Vyzerá ako Veronika. Nie, nevyzerá. Veronika má ofinu. Možno si si ju vymyslel. Prečo by som to robil? Napadlo ma to. Vedľa v oddelení vraždy policajt, ktorý vyzerá ako Skippy. A keď som mu to povedal, naštval sa. Myslíš, že ju nájdeme, poručík? Sadni si. No, rozkaz. Čo myslíš, že sa stalo? Sanitka ju naložila. Kam by ju dali? Neviem. Možno, že ju stratili. Stratili? No. Možno zastavili na červenú a ona vypadla. To asi nie, poručík. Ver mi. Ona sa objaví. Niečo ti poviem. Ženy sa vždy objavia. A čo tá mizerná sanitka? Mohol by som tú sanitku namaľovať. Nebránim ti. Čo chceš? Nezabudni, že máš dnes o 4. zuba. Ako to čerta vieš? Snorila si po stole? Ako to, že kedykoľvek mám dieru v zube, vieš to skôr než ja? Neviem, o čom to hovoríš. Dnes máš zaplatiť poistku na auto. Vypadni z mojej kancelárie! Ty máš namaľovať ten obrázok. Áno, vie to robí. Ako som povedal, mne sa zdá, že vyzerá ako Veronika. No čo? A toto vyzerá ako pekne stará sanitka. Poďme, poďme, poďme. Čo je? Niečo som zbabral? Nepôsobil si dosť presvedčivo. Ale možno. A nie si dobrý pozorovateľ. A nie si dobrý svedok. Počuj, prečo je pre všetkých tak dôležité ma zhadzovať, ha? To vždy balíš kočky na ulici? Vieš, ja viem, že to znie hrozne, ale áno. Ale ja som to musel urobiť. Musela na teba spraviť obrovský dojem, keď sa vrháš do toľkých nepríjemností. Prečo myslíš? Prečo? Vyzeráš len ochlb lepšie ako väčšina tých šialencov, čo sem chodia. Pekne ďakujem. Nie za čo. Väčšina z nich si myslí, že ich prenasledujú mimozemšťania. Možno si myslí, že tú sanitku riadili mimozemšťania. Áno. Ako vyzerali tí sanitáci? No vieš, ako ľudia v uniforme. Vidíš len tú uniformu. Si zdvorili. Vieš, udivuje ma, prečo tak atraktívna žena ako si ty chce byť policajtkou. Aha. Pozri, vyrastáš v meste a máš neustály pocit potenciálnej obete a zrazu máš odznak a revolver a putá a už sa necítiš ako obeť. Mm-hmm. A už si niekoho zastrelila? Nie, ale stále to dúfam. Čo tým chcete povedať, že mi nemôžete dať túto informáciu? Čo ste to za nemocnicu? Nie, zabudnite na to, zistím si to sám. Ďakujem vám pekne, ďakujem. Stratil si niečo, Josh? Ju. No nie, to je ale strata. Áno, ale v skutočnosti je ho mnoho krajšia než tam. To ti verím, ale chcem sa ťa na niečo spýtať. Áno? Máš do poludňa v pláne nejakú... Prečo? Každá žena, ktorú namalujem, vyzerá nakoniec ako ona. Pozri. Hej, všimol som si to. Musíme sa o tom porozprávať, ale tu nie. Poď, porozprávame sa vedľa, poď. Tvoje obrázky vyzerajú stále rovnako, vieš? Josh, keď som ti zadal rukopis doktora Stronga, tak som si myslel, že si uvedomíš, aká je to príležitosť. Uvedomujem si to, Stan. Ja viem, ale pochop, nechcem, aby si vybuchol kvôli nejakej ženskej. Ale sklamal som ťa niekedy? Nie. Celé noci, víkendy, kedykoľvek to bolo nutné. Celý svoj doterajší život som sa zaoberal týmito kresbami. Počúvaj, musíš sa venovať svojim problémom vo svojom voľnom čase, jasné? Spravíš, čo musíš spraviť a ja budem robiť, čo ja musím. Nevideli ste túto ženu? Nevideli ste túto ženu? Nevideli ste tú dámu? Videli ste tú ženu? Poznáte ju? Hej, moja spolubývajúca. Á. Čo je s ňou? Posaďte sa. Prečo?
prečo s tým chodíte po celej 5. aveniu? Vy ste ma sledovali. Chcela by som odpoveď. Tak dobre. Nebola niekoľko dní v práci. A vy si robíte starosti. Dá sa, že ste dobre informovaní. Ďakujem. Máte pinakoládu? Prineste pinakoládu. Ona je diabetička. Zvyčajne to nehovorila, zvlášť nie cudzým ľuďom. Dôverovala mi, prečo nie vy? Ďakujem. Ja by som toto ani nemala piť. Ja vám to teda poviem, ako to je. Spriateli sme sa náhodou. Raz som išla do chladničky v kancelárii a jej inzulín ležal vedľa môjho. Nemohol by niekto na to prísť a zneužiť to? Kto by robil niečo také hlúpe? Neviem, možno niekto, kto by chcel, aby jej bolo zlé a aby potom mohol zavolať sanitku. Nesnažte sa ma vydesiť. Nechcem vás zavystrašiť. Určite už je doma. Možno áno. To viete, že áno. Tamto je telefón. Vidíte? Nezavolali by ste jej? Zavolám. Tu máte drobné. Myslím, že ich potrebujete viac ako ja. A? To som ja. Prepáčte, že vám spôsobím problémy, ale mám ťažkosti. Musím vás vidieť po 8:30, Kenčnej, kde pracujem cez víkendy. Nevolajte políciu, lebo to bude pre mňa horšie. Bola to ona? Však to bola ona, povedzte mi to. Nie. Však to bol odkaz od nej. To pekla. Prečo to mám urobiť ja sama? Keď chcete ísť so mnou, tak poďte. Vy a ja, ale bez policajtov, jasné? Dobre, bez policajtov. A kam pôjdeme? Tak a sme tu. Kde sme? Tu pracuje cez víkendy. Zarobí asi veľa na tuzeroch. Vyzerá to veľmi čudne, no snáď sa aspoň dozviem jej priezvisko. Čo keby ste počkali tu a ja na vás kývnem, ak bude chcieť s vami hovoriť. Dobre. Kde sú všetci? Skončili ste dnes skôr? Ako ste vraveli, že sa voláte? Joshua. Dobre, počúvajte ma, Josh. Miestne pouličné gangy sa vlámu do tejto stane 4-krát do mesiaca a pustia kone. A v súvislosti s nimi sa vyšetruje vražda. Strážmajster, takéto decka by predsa nevyrazili tieto dvere. Naozaj, a kto si myslíte, že počúvajte, to urobil? Počúvajte, dnes večer bola unesená jedna žena. Unesená žena? Nie, ach nie, to som nepovedal. Viete čo, môžete sa spojiť s poručíkom Spencerom z 33. obvodu. Povedzte mu, čo sa stalo. Povedzte mu, že to bola Joshuova sanitka, áno? Čože? Ale zabudnite na to. Zavolám ho z domu sám. Tak volaj, Spencer. Zavolaj mi. Telefón zazvoní, ja to zdvihnem. Zavolaj mi späť. Je to nutné. Tak, Spencer, volaj. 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 Miláčik, my ťa nájdeme. Určite. Oh.
Peti, Peti, to som ja, otvor! Peti, je mi zle. Ježiši Kriste. Je mi hrozne zle. Niečo som zjedol. Žalúdok mám ťažký. Myslím, že budem vrcať. No nie, počkaj. Raz ma vezmeš na koncert a teraz mi chceš vrácať v byte, alebo čo? Ty si sa zbláznil. Tak dobre, tak to vydrž, no. Musíš ísť do nemocnice, vydrž to. No. Nie. Čo je s tebou? Nevolaj ich, prosím ťa. Môžeš aj zomrieť. Nevolaj. Dobre. Nesmieš ich volať. Bože môj, nevolaj ich. Nevolaj ich, Peti. Pomôž mi. Levi, zna krče. No tak nebolo. Pomôžte mi, prosím. Prosím ťa, tak čo máš taký trvá? Schovajte ma, pomôž. Vy ste, pani, čo je to tu Saramus? Neboha. Nie, schovajte ma. Preboha, neblázni, čo? Zabijú ma. Oni ti chcú pomôcť. Chcú ma zabiť. Schovajte ma. Chcú ma zabiť. Ale nie. Oni ma chcú zabiť. Oni ma určite bez zabiť. Bez starosti, bude to v poriadku. Nie, pôjde. No, bude nie. To dobré, no poď už, no to nie, pustite ma. Pusti sa. Pustite ma. Ten máleš. Nie, nepôjdem. Peti, pomôž mi. Pusti sa. Bože, nedaj ma. Peti, nedaj ma. Počuješ. Peti. Neboj sa, prídem za tým. Peti, prosím ťa. Peti, dobre sa na nich pozri. Pozeraj sa, Peti. Dobre sa pozri na ich tváre. Budeš svedok, Peti. Pamätaj si dobre ich tváre, Peti. Počuješ? Budeš svedok. Nie. Tak, to nervové zrútenie na seba nedalo dlho čakať. Poručík, ste tu. Ste jedným z nich. Áno, iste. Nepočúvali by ste ma. Kryjete ich, že áno, preto ste prišli. Iste, Joss. Sme v tom všetci. Je to konšpirácia nemocničného personálu a newyorského policajného oddelenia. Všetci vás chceme dostať. Mám z toho strach. Toto je nemocnica, že áno. Áno, a vy ste skutočná biela gorila. Vy ste skutočná sestra. A vy ste skutočný policajt. Ja sa mýlim. Áno? Poručík. Tí dvaja zabijáci. Tí istí zabijáci. Tí dvaja chlapi. Priviezli ťa z pohotovostnej jednotky 53. Nie. A priviezli ťa do všeobecnej nemocnice. 3,5 hodiny si bol mimo. Teraz si sadni, aby si nespadol. Pamätám sa, niečo som rozbil však. Nestaraj sa. To bude na tvoj účet. Výborne. Dúfam, že máš nemocenské poistenie. Zaiste, dlhoročné z miesta, kde pracujem, kde som pracoval. Dúfam, že zahrňuje aj psychiatriu, pretože budeš dlho preč. Dobre. S tou nemocnicou som sa mýlil. Ale mal som pravdu s tými zabijákmi. Boli to určite tí istí chlapi. Tí istí chlapi? Áno. Trváš na tom? Jasné. Chlapci, poďte sem. Dobre, ty detektív. Títo dvaja muži? Neviem, myslel som, že to boli tí istí chlapi. Mne nevadí pár kopancov, ale kto myslíte, že má upratať ten vnútrašok sanit, ktorý ste obrátili hore nohami? Vazí ma to. Pustite to z hlavy. Dúfam, že vám je už lepšie. Ďakujem. Poďme. Fajn, chlapci. Chceli sme mu vyplachnúť žalúdok, ale veľa tam toho nezostalo. Pozrite sa, viem, že som bol otrávený, však áno. Urobil si to sám, aby si upútal našu pozornosť. Hovoril som s tou letuškou od vás domu. Peti. Vravela, že si samotár. Že skoro nikam nechodíš. Nemáš veľa priateľov. Nič také nepovedala poručík. Veľa ľudí si myslí, že si čudný, Josh. Aspoň nám to vravia. Čudný mladík. Nie celkom normálny. Ako sa javí vám? Prečo má mať na mojom oddelení vždy nejakých čudákov? Skvelé, fajn. Takže mi neveríte. Dobre, pustite ma teda domov. To by bolo nebezpečné. Niekto ťa chce zabiť. Alebo možno, že sa chceš zabiť sám. Musíš tu zostať na pozorovanie. Pamätáte sa na toho uchyláka, ktorého ste priviedli minulý mesiac so zranením? Pripomína mi ho. Presťahujte ho do Bellevue. Odsťahujte ho z môjho poschodia. Má pravdu, Josh. Ty sám si niečo tej kočke spravil.
Patríš k tým psychopatom, ktorí zabijú ženskú, potom idú na políciu a vykladajú rozprávky. No, no, iste, zabil som Cheryl, áno. A hádaj ešte čo? Žiadna sanitka neexistuje. Hm? Pozor na neho. Iste, už len to mi chýbalo, skvelé. Buďte jemná. Viete, vy ste určite atraktívna. Počúvajte, pane, nechcem tu mať s vami žiadne potiaže dnes v noci, inak vám dám niečo, čo vás uzemní na 24 hodín. Prebudíte sa tak s príšernou bolesťou hlavy, akú ste ešte nezažili. Bože, Florence, nočná mora. Tak ma volali. A teraz sa teším na krásny, kľudný večer. Ak budete niečo potrebovať, nenechajte ma tápať. Ani o mne nebudete vedieť. To je ale šarm. Mňa tiež chcú zabiť. Kto? Kto? Tí hajzli, tí lekári a tá príšerná sestra Feinsteinová. Oni. Pokiaľ sa z tohto špitálu včas nedostanem, bude po mne. 9,5 roka som nebol u lekára. Cítil som sa dobre. Potom som im dovolil, aby na mňa siahli. A každý deň je mi horšie. Prečo ste tu? Kto to dočerta vie? Hovoria kardiak. Ja vravím porucha trávenia. A odporná rybia cajnúská strava. A prečo dávajú to svinstvo mne? Človeku, ktorý nie je cajún. Ale pokiaľ budem poistený, tí prekliatí doktori ma nepustia. To ja viem. My sme vás nenechali spať však. Robíte si srandu. Každú minútu som vychutnal. Konečne mám šťastie, ste správny parťák, celkom fajn. Ako by ste definoval správneho parťáka? Mám som za spoločníka šialeného vraha. Je to strašná história. To je námet, ktorý by vzala aj tlačová asociácia. V tomto meste sú sami blázni, a ja som zvláštny. Isté obzvlášť, ak ste zabili tú kočku, ako vám to ten policajt navrhol. Ja vás sklamem. Môžem? Buďte môjim hosťom. Tak. Prečo by ste si neuľavili a nepriznali sa? Prečo by som si neuľavil? No, povedzte mi všetky tie hrôzostrašné detaily o tom, kde sú zakopané časti jej tela. Chcem povedať, koniec koncov som dobrý človek, mohol by som použiť ten námet. Pre mňa by to znamenalo veľa. Chcem povedať, podrime sa na to, chlapče. V mojom veku ma chcú poslať sa pásť. Správy, ktoré posielajú títo skurvení lekári, sa nepáčia vydavateľovi New York Post, ktorý už ma odpísal v nádeji, že už skoro budem písať na vlastnú pesť. Chcete tým povedať, že ste novinár? No, to je najlepší. Mohol by som vám dať hlavný titul, ale oni by to nikdy neuverejnili. No, dobre, tak ma vyskúšajte. OK. Sanitka, ktorá unáša New Yorkčanov, ktorých už nikto ani nevidí, ani o nich nepočuje. Milosrdný dopravný prostriedok, ktorý je v skutočnosti vražedným nástrojom. A viac sa mi páči ten o vražednom šialencovi, to predáva noviny. Prečo by sme sa nedržali toho? No tak chod do zadku a zmizni z mojej postele. Chod do zadku? Nepovedal som, že to nechcem počuť. Povedal som, že radšej počujem niečo v prvej osobe, ako... zabil som najlepšiu newyorskú modelku. Potom je to skvelá poviedka. Pozri sa, ja som vyberavý. Ako sa voláš? Eliáš Zachariáš. Eliáš Zachariáš? No, je to dlhé meno, ale v novinách pôsobí dobre. To verím. Ako to, že ste vonku z postele? Moja cvičiteľka Jane Fondová. Koľko ste dnes zabili pacientov, sestra Feinsteinová? To sa nikdy nedozviete. Močil ste? Mám 73 rokov, močil som dosť. Bežte do postele. OK, ale nechoďte za mnou. Čo to robíte? Potrebujete to na spanie. Váš spolnocľažník veľa rozpráva. A čo je horšie, chrápem. Pondia te cajunské jedlo. Ide
idem si odpočinúť, sú všetci tvoji. Dobrý večer. Mám súdny rozkaz, aby som previezol jednoho vášho pacienta späť do Bellevue. Čo vás tak zdržalo? Kde máte papiere? Nočný dozorca na hlavnom poschodí má všetko. Ste pekná žena na to, aby ste sa starala o všetkých tých marodov. Mám rada pocit, že ma potrebujú. Pacienti ma zbožňujú. To verím. Asi majú pauzu. Nič iného napríme nerobia, len stále pauzu zatiaľ, čo ja som tu pripútaná k svojim chorým. Potrebujem kávu, chcete tiež? Hej, dal by som si. Viete, ja nemám veľmi rád nemocnice. Vždy mám pocit, že tu niečo chytím. Páčia sa mi vaše šperky. To je len lekárska identifikačná reťazka. Viem, to som už videl. Viete, vy sa mi zdáte celkom zdravá. To nie som ja. Bože, to je on. Hej, hej, čo tu robíte? Sťahujem ho do inej miestnosti. Prečo? Čo je? Čo je s touto izbou? Čo sa to tu do šerta deje? Hej, počkajte! Hej! Čo sa to tu vlastne robí? Čo sa to tu robí do pekla? Hej, hej, čo to robíte, chlapi? Hovorím s vami, počujete? Hej, ty, buď ticho, toto je nemocnica. To mi nehovorte, že je to nemocnica. Nerob to! Nie, už som to spravil, choďte a žalujte na mňa. Cítil som tým. Všetci von, horí, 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 všetci von, horí. Nechajte ho tak, zoberte ju, ju môžeme použiť. Vlastne to je čerta, ju si tak zvrste ju, aj tak ju nikto nepotrebuje. Čo sa deje? Tu sú chorí ľudia. Tu sa prosím, čo sa tu stalo pre Boha, čo je? Čo sa deje? Prepač, nemôžem ťa zvinúť späť na posteľ, už mám 20 rokov prúh. Ja to zvládnem. Čo to robíš, že ma strkáš na nosítkach? Chceli ťa odviesť. Odviesť? Mne chceli operovať ten prúh a ja som povedal, choďte s tým do čerta, môžem s tým žiť a unikol som operácii, dobehol som ich. Elias, hovor so mnou jasne, kto ma chcel odviesť? Pst, do postele, do postele, pst. Pst, už idú. Nevideli ste sestru Feinsteinovú? Nie je na svojom stanovišti. Prečo nás budíte? Prečo nás budíte? Vy si ani neustrašíte svoj personál. Ona by zo svojho stanovišťa neodišla. Možno išla dole pozrieť sa, ako je to s tým požiarom. Žiadne nebol. Požiar? Boli ste vonku z izby? Ako to, že máte vonku infúziu? Možno, že sa metal. Čože som naraz ja za neho zodpovedný? Dajte mi pokoj. Dajte mi na izbu vražedného šialenca a ja sa na neho mám pozerať. Čo si vlastne myslíte? Ak si myslíte, že dostanete novú výhylu, ste na omyle. Oh. Ak si myslíte, že to neviem, počkajte a zajtra uvidíte, ako viem dávať klistie. Stavím sa, že ste jemný. Teraz budete obaja ticho a znovu zaspíte, lebo vám napchám vankúš do ksichtu. Isté, že. Ďakujem vám pekne. Počujte, myslím, že tú príšernú sestru Feinsteinovú nenájdete. Myslím, že práve teraz mydli s nejakým doktorom. Bez inzulínu by nevyšla z tejto budovy. Počkajte moment. Povedali ste inzulín? Do toho vás nič nie je, ale je diabetička. Hej. Z tých ošetrovateľov mi naskakuje husia koža. Elias, oni ju zbalili, pretože je diabetička. Možno, že ju zobrali, pretože by bola dobrý svedok. Spoľahlivý. Oni nechajú len tých nespoľahlivých, ako si ty a ja. Ja som asi nadrogovaný, začínaš sa mi páčiť. Ďalka, to som potreboval. Kompliment od šialenca. Ďakujem pekne. Isto sa ti páčim, práve som ti zachránil život. Máš bod.
A teraz si asi zachránim zadok. Prečo? O štvrtej striedajú zmeny. No a? Preklzneme do vedľajšieho krídla budovy a potom odtiaľ to zdrhneme navždy. Rozumieš? Super, ale ako to urobíme s oblečením? S oblečením? Hej. To nie je problém. Idem nakúpiť. Nakúpiť? Áno, ten chlap oproti natiaľ brká v slušivom obleku. Myslím, že to bola veľkosť 38. To ti výborne padne. To je moja veľkosť. Poďte. Ubohá žena. Žena. Tati, vedeli sme to, že to raz príde. Bola to tak úžasná žena. Vedeli sme, že to príde, otečko. Prečo musela ísť skôr než ja? Poď, musíme už ísť. 40 rokov mi varila, želila, prala, milovala ma. Mal som za sneho. Tuto, poď. Mali by sme niekomu povedať o sestre Feinsteinovej. Neboj sa, zajtra napíšem v novinách celému mestu, čo sa stalo. Odveste nás do redakcie New York Post, South Street, pri Rieke. Raz sa tie počítače v novinách budú hodiť. Ako to? Povedia nám presne, koľko chýba diabetikov v oblasti metropoly. Výborne. Myslíš, že nám to uverejnia? Chlapče, ty mi neveríš? Vari, som ti až doteraz nepomáhal. Sme na mieste. Fajn. Nechajte si dobre. Po 9. to zamykajú, je tu mnoho vandalov. Čo budeme robiť? Pôjdeme vchodom pre zamestnancov. Dobre. Pozri, Elias. Čo je? To je ona. To je tá sanitka. Čo tu robí? Čo myslíš, čo tu robí? Najskôr čaká na nás. Čaká na nás a ja čakám na nich. To je môj príbeh. Vybavím to teraz hneď. Ukľudni sa, Elias. Počkaj, pust! Elias! Poď, ideme! Musím ten príbeh dokončiť. Ukľudni sa, pretože tí dvaja bastardi v bielom tu budú v momente, verme. To neverím. Ok, tak to prezrieme. Nič nevidím. Zistíme to. Nikto tam nie je. Tu tiež nie. Ale niekde musia byť. Áno, sú blízko. Myslíš, že by si sem dostal toho tvojho bláznivého policajného poručíka? Asi ťažko. Tamto na rohu je telefónna búdka. Hej. Skoč tam a ja zostanem tu. Vyfotím si ju. Nie, Elias, musíme zostať spolu. No. Tak počkaj, mám za sebou fotoaparát. Si istý, že to funguje? Robíš si srandu, to je jeden z najlepších aparátov všetkých čias. No, tak dobre. Uhni mi zo záberu. Teba nepotrebujem, chcem tú sanitku. Dobre. Čo je kručiňal? Vždy to fungovalo. Kedy si som fotil beštiálneho vraha na elektrickom kresle s týmto aparátom. Hej, poďme. Čo sa to do pekla stalo? Nemám peniaze. Máš drobné? Tu máš. Tento príbeh ma stojí peniaze. Hej. Máš číslo? Volal som tam len 25 krát. Datsun 28553. Super, vyzváňa to. Haló? Môžem hovoriť s poručíkom Spencerom? Áno, hľadá ma. Volám sa Josh Baker. Správne. Hľadajú ho. Skvele. Haló? Haló, Spencer? Počujem ťa ako z hroznej diaľky. Kde si? Prepojili ťa do môjho auta. Hľadám ťa. Nemal si zdrhnúť z tej nemocnice. Až tak som pre teba dôležitý. Perfekt. Naraz som pre neho dôležitý. Hľadajú sestru. Kde teraz trčíš? Haló? Haló, nepočujem ťa. Spencer! Konečne, funguje to. Páni, hej, chlapče, funguje to, ten aparát funguje. Som blízko East Side Drive. Môžem tam byť za 6 minút. Tak tam zostaň, nikam už nechoď. Je tu tá sanitka. Zavolaj posilu, veľa chlapov. Nepotrebujem posilu na to, aby som ťa naložil. Spencer, nehovorím o sebe, chápeš? To je ako na schvál. Ale aké šťastie. Práve sme vás hľadali hore. Tak? A my hľadáme tú sestru. Ach,
Od tej doby, čo ste boli v nemocnici, ste si prezliekli uniformu? Váš spolunocľažník musí byť tiež niekde tu. Kde je? To nemyslíte vážne. Kam by som prišiel, keby som vám to uľahčoval? No tak poď. Daj mi ten foťák. No daj mi ho. Ten foťák? Čo? Nechceš fotku? Nedostaneš fotku. Kto by sa tiež chcel na takého lotra pozerať? Však? Kto by sa chcel pozerať? Na ňu už je vystavená právna záruka. Je to starý exemplár. Hej, kam idete? Keď som bol chlapec, kúpal som sa v tejto rieke. Pôjdete so mnou? No tak poďte, vykúpeme sa bez plaviek. Čo poviete, chlapci? To je nápad. Som váš. Nie, iba raz v živote sprav voľačo, čo navrhne niekto iný. Nechod sám. Pozri, chlapče, neraď mi, ako mám robiť svoju prácu. No dobre. Lišiak. Čo to bolo? K zadnej časti auta. Vezieme pacienta so srdcovou slabosťou. Chcem ho vidieť. Otvorte dvere. Rád vás vidím. Môžete nám dať aspoň policajný doprovod. Ja som tiež rád. Vystúpte, nech si vás pozriem. Sam. Dobre. Vysunte nosítka. Toho človeka to môže stáť život. To je ale stará sanitka. Dajte pozor. Opatrne. Postavte sa tak, aby som vám videl na ruky. Na strechu auta. Pane, polícia. Pane. Áno? Inšpektorka Melojová. Čo chceš? Otvor dvere, Josh. Čo tu chceš?
Nechal si asi tucet odkazov pre poručíka Spencera. No a? No a ja tie odkazy preberám. Hej? Áno. A čo z toho? Volal, že má chrípku. Fakt? Tak som išla k nemu do bytu. Hej? Žije sám. Mala som oňho strach. Fakt? Nikto nebol doma. Áno. Tak som sa vrátila do kancelárie a prešla som všetky odkazy. Kedy si som chodil s kočkou ako ty? Čítala mi poštu. Jeden odkaz znel, prečo si sa včera neukázal? Čo to malo znamenať? To znamená, že si stále myslíš, že som sa zbláznil. Čo si myslíš ty? Tvoja práca. Však? Tvoje dielo. Ako si uhádla, ktoré zo všetkých tých kresieb sú moje? A? Je to trochu vyšinuté. Vyšinuté? Trochu krútené. Krútené? Áno. Slova tiež tak tvoríš? Do bubliniek? Slova nie. Len obrázky. Niečo pre teba mám. Pozri si to. Fotografia vyvolaná pred hodinou. Da-di-di-di-dam. Da-di-di-di-dam. Zase tá sanitka. Škoda, že nie je rozoznať poznávaciu značku. Fotil to starý muž so starým fotoaparátom. Čo chceš? Kto bol ten starý muž? Pán Elias. Kto je pán Elias? Je to jeden môj kamoš. Snažil sa mi pomôcť von. Ďalšia nezvestná osoba? Ako si to uhádla? Každý, koho stretneš, zmizne. Nepodceňuj to. Dokonca aj Spencer. Pravil som ti, že Spencer ma nevníma. Možno to tak nie je. Tak nahlas jeho zmiznutie. Na čo čakáš? To nemôžem spraviť. Prečo nie? Spencer má nejaké nepríjemnosti. Nepríjemnosti? Nemôžem ho dostať do ťažkostí. Prečo ho stále voláš? Volal som Spencera, aby som mu povedal, že Cheryl a tá ošetrovateľka boli diabetičky. Akú to má súvislosť so sanitkou? Má. Ktokoľvek si môže kúpiť ojazdenú sanitku, vyčačkať ju, obliesť si biele plášte a krúžiť okolo New York City a zbierať čo? Diabetikov. Chápeš? Kde je telefón? Tam. Teraz už chápeš, že na tom niečo je však? Hej. Áno. Najskôr musíš vytočiť deviatku a potom vytočíš číslo. Díky. Najprv preverím tú sanitku. Mhm. Tu je kancelária poručíka Spencera, 33. obvod. Potrebujem registráciu sanitky model 65 až 75. Cadillac červeno-biela. Nie je vylúčené, že je používaná k vraždám. Máte to? Namyslená. Nikto nedá najavo svoju vďačnosť. Mohol by som ti kúpiť darček. Oh, to by mohol byť úplatok. Mm. Tak ti pekne ďakujem. To nerob. Prečo? Pretože myslíš na Cheryl. Zavrieš oči a budeš ju boskávať. To je logika. Čím to je, že podozrievaš každého? To je môj policajný výcvik. Tak si udržujem odstup. No správne, a stále chceš niekoho zastreliť. Teba by som len zranila. Ďakujem. A kde máš svoju zbraň v tomto oblečení? Áno, áno. Moment, musím to zapísať. Tu máš. Piata západná, áno. A máme to. Tu máte 5 dolárov. Dolár za minútu. Potrebujem to len na 5 minút.
33. obvod, poručík Spencer. Čau, krásavica. Už som na štvrtom vrakovisku. Vyzerá to tak, že tu zháňali niektoré náhradné diely. Zohnal som účet. Predané doktorovi Rothsteinovi, Tomkinsonova ulica 32, Manhattan. Asi falošná adresa, ale zistím to. A nehovor mi, krásavica, nemám to rada. Mimochodom, Spencer sa ešte neobjavil. Šéf si začína myslieť, že sa zase nalial. Chudáčisko. Zase nalial? Fakt? Ty nevieš, ako sme deprimovaní kvôli takým ľuďom ako si ty? Hm? Dobre, tak za hodinu sa stretneme na obvode. Nechcem zmeškať jeho úplné očistenie. Dnes má šťastný deň, Josh. Pre Krista, taký zavletený nečas. Chcete telefonovať? Ako náhle si privolám, tak si zmiznem. Taxi? Bojíš sa ísť pod zemkou? Mám hrbu drobných. Myslíš, že je to bezpečné? Vyzerá to tak, že si sa už dnes bil. Musím už ísť. Tentokrát to bude horšie, kamoško. Chcete pár drobných? Bože! Chcel si niečo vedieť, teraz sa to dozvieš. Hej, chlapci, ako sa vám darí? Už sme sa dlho nevideli, kde ste? Dal som vám prachy, keď ste boli na suchu, nie? Ospravedlňujem sa, ale títo chlapi ma chcú zabiť. Vy ho chcete zabiť? Odpálte. Hej, chlapci, viete, čo je v tej sanitke? Drogy, majú morfium, heroín, spustu nových ihiel. Nemuseli by ste si už nikdy požičiavať ihly. Zoberte si to, no? A čo, keby sme sa mrkli? Vypadni. Hej, toto je predsa tvoj rán, človeče. Ty ich necháš takto s tebou hovoriť, takého sráča? Kopni ho do zadku, človeče. Čo si, baba? Hej, čo, keby sme sa tam len tak mrkli? Áno, áno, človeče, majú tam fakt všetko, hej. Vraz mu jednu, vraz mu, no tak. Neprestávaj, drž ho. Neprestávajte, vy blbci, a tak. Urobte niečo. Buzíci, buzíci, šklbete sa ako letušky. Do pekla, do pekla, nakopal by som vás všetkých do ryti, rozumiete, do ryti.
zabil. Zavolajte policiu! Hej, čo chcete? To chcete, prosím vás. Čo je? K autu. Chlapíkom. Je pekne doriadený. Upokojte sa, som detektív Meklovský. Len pokoj, OK? Práve sme chytili chlapa, ktorý spáchal tú vraždu pred hodinou s nožom v ruke. Poď, zmizíme odtiaľto. Počúvaj, musíš nám predsa pomôcť. Musíme ho chytiť. Tak odpovedz. Budeš môj svedok, dobre? Nikto ti neublíži. Naozaj. Hej! Hej! Čo tam stojíte? Mŕtvola je tu! Prídite sem hore! Sú tam, chyťte ich! Tam sú, to sú oni! Nemôže ti nič urobiť! Chyťte ich, počujete? Máme ho, počuješ? To sú oni! Meklovský, ja vám prisahám, neviem nič o vašej mŕtvej žene v parku. Iba som im chcel utiec. Komu im? Nezavolal niekto kanceláriu poručíka Spencera? Ako to, že sa stále na niečo pýtate? Skúsil som Spencera, je chorý. Nie, chorý je nezvestný. Nepoznám dobre Spencera, ale myslím si, že je cvok. Ale nezabil sa.
Kto o ňom hovorí ako o mŕtvom? Ahoj, policajtka. Čo sa ti stalo? Táto dáma vám teraz všetko vysvetlí. Inšpektorka Melojová, 33. Prepáčte, práve vypočujem. Áno, poznám tohto mladíka. Sandy, už som bol v tej sanitke. Počkaj. Napchali ma dovnútra, ale ja som sa dostal von. Počkaj, toto je tá sanitka, ktorú namaloval. Áno, to je moje, ja som kde to kresil. Kde máš fotografiu? Stratil som ju. A akú má tá sanitka súvislosť s mŕtvolou, ktorú sme našli v parku? No, ale žiadnu, ty idiot, ty sa do toho nepleť. No o tom si pohovoríme neskôr. Hej, Sandy, viem, že jeden z tých únosov sa volá Vini alebo Vint. Môžem s ním prehovoriť? Ako si na to meno prišiel? Prevalil som sa cez vrece, ktorom mali svoje veci. Niečo z toho vypadlo a bolo tam... Joshua, spomaľ! Dobre, bolo tam modré sako so zlatými gombíkmi a cez ľavé vreckom bol tento monogram na ľavom vrecku. A bolo tam V-I-N-T. Vint. Už toho chlapa skoro máte, však? Čo tým chcete povedať? To znamená, že ja tu mám potenciálneho svedka vraždy a vy ste mimo svoj rajón, takže ak neodídete, budem nútený zavolať vášho obodného kapitána a spýtať sa ho, či vie, čo sa tu deje. Pozrite sa láskavo na tento výpis. 11 diabetikov zo všetkých nahlásených nezvestných osôb behom posledných dvoch týždňov. No pozrite sa na to. Už viem, kde som videl predtým vašu tvár. Skippy. Vyzeráte presne ako Skippy. Drž papulu, chlapče. McCloskey, urobte s ním niečo. Už počúvam tieto kraviny od základnej školy. A mám toho plné zuby, takže ak nechceš, človeče, prísť... Pokoj, mládenci. On začína. Toto nie je váš prípad. Na základe čoho toto vyšetrujete? Prosím vás, pustite ma k nemu na chvíľu a je váš. Už teraz je môj. Tak dobre, ale pohnite sa. Díky. Prepáčte. Ospravedlňte nás. Ty si povedal V-I-N-T. Hej, viac som nevidel, Sandy, ale viem, že je to len čas toho mena. Musím to preveriť u predavačov ojazdených aut a na zmenách registračného čísla. Výborne. Máme správu od Spencera? Oh, nie, ale mám obavy. No, Sandy, nechaj to tak. Koniec, von! Ty tu seď. Čo s nimi spravíte? Zadržím ho ako svedka. Viete, myslím, že videl toho Kubanca, ktorý spáchal tú vraždu a viem, že to priznám. Choďte pátrať po sanitkách. Vďaka za spoluprácu. Hej, Sandy, ďakujem. Buď opatrná. Tak dobre, začneme od začiatku. Čo ste robili v tom parku? Dajte mi pár minút s tým klaunom. Hej, McCloskey, priznávam, že nemám práve pamäť na tváre, ale tento chlap vyzerá presne ako Skippy. A skoro som na ňo zabudol. Sú modré. Vy sa obdivuhodne uzdravujete. Bude v poriadku. A napíšem aj tento prekliatý príbeh. Viete, čo vám poviem, doktor? Že ste hnusný špinavec. Nerobím to sám. Dodávam pacientov pre viac než tucet lekárskych zariadení na východnom pobreží. Chcete povedať... Predávate za peniaze? Samozrejme, že za peniaze. Pokusy s laboratórnymi zvieratami nikam nevedú. Skôr či neskôr budeme potrebovať ľudských jedincov. A tí, ktorí prežijú moju implantáciu, musia byť odoslaní ďalej. A potom zomrú. A prečo tu držíte mňa? Ja nie som diabetik. Isté, že nie ste. Ste môj pacient. Ten mladík vás má rád. Každý ma má rád. Možno, že by ste ho presvedčili, aby oznámil polícii, že sa pomýlil. Bojíš sa, čo? Máš strach? To už nikdy neurob. Druhý raz odo mňa nič nechci. Chcem vidieť starého človeka, ako si ty, ktorý umiera v bolestiach. Ty si zošalil. Vedel som to. Čo mi chceš urobiť? Uvidíš. Ty hajzel! Len niekoľko sekúnd, než to zaberie. Väčšina z vás... Zasratých doktorov umrie na golfovom ihrisku. Verejnosť je v bezpečí iba keď si mimo operačnej sály. Vonku.
Máte gól! Sú modré. Staré auta. Bacardi. Hudson. Dohája. Kriste pane. Wind. To nie je osoba. To je miesto. Meklovský, kto je tam? Počúvajte ma, inšpektorka Meliová. To ste zasa vy? Čo je to tam za hudbu? Som v klube Vintage na Warwick Street. Mám problémy. Aha, nepreháňajte. Aké problémy? Áno. Počujem vás dobre. Baker, ako to vy s tými babami robíte? Je v ulici Warwick. Objavila vašu sanitku. Môžem sa vám zhovoriť? Bohužiaľ, položím. Meklovský? Dohaja. Áno. Čo je s vami? Pokiaľ našla tú sanitku, je fakt v prúsere. Tak si to všetko ešte raz prejdeme. Tak počkajte, malý moment. Hneď si to všetko dokonale vyjasníme. Ten protokol je strata času. Chcete vedieť, čo som tam naozaj videl? Som pripravený vypovedať. Je na čase. Človek, ktorý dobodal tú dievčinu v Central Parku, nebol váš podozrivý Kubánec. V skutočnosti to boli dvaja chlapi, sanitáci, ktorí otvrčali v sanitke. Videl som tých dvoch chlapov. Netáraš zasa nezmysly? Chceli ma zabiť. Bol som k smrti vystrašený. Avšak teraz, keď vás mám na svojej strane, nebojím sa ničoho. Identifikujem oboch tých sanitákov, aj tú ich sanitku. Ale prečo si nám to do pekla nepovedal skôr?
Chcel som práve vypovedať, keď ma tento váš človek udrel do tyla, čo ma vlastne prinútilo k občianskej neposlušnosti. Teraz sa formálne ospravedlňujem a podpíšem to. Fakt. Ulica Varík číslo 22. Práve to som chcel teraz povedať. Ideme. Áno. Dámy a páni, srdečne vás vítam tu vo Vintage, v tom najlepšom a najlepšom morskom hučom klube. Moje meno je Tim Bird. Dnes večer máme tu čest privítať veľmi vzácneho hostia, Cynthia z Chicago. Venujte, prosím, pekný prs. O polovnici tu máme zase súťaž o bikini. Budú udelované hodnotné ceny. Čau. Mám tu všetko, čo potrebuješ. Čo keby sme išli ku mne? Ona je tu so mnou. Ale keď si chce naozaj, ona je tu so mnou, počuješ? Som tu s ním. No dobre, sa bavte. Ďakujem. Poď si zatancovať. Nie, ďakujem. Poď, len jeden tanec. Tak hej, ale čakám niekoho. Aspoň budeš žiarliť. Problémy. Hej, aké? Okay. Možno ti môžem pomôcť. Asi nie. Pevne ma držíš. Tak ma nauči. Kam ideme? Na poschodie. Chcem ťa trošku lepšie spoznať. A čo tam je? Prominentné izby, súkromie, chápeš? Nie, ďakujem. Poď. Á, tamto je môj priateľ. Nikto tam nie, nikto nepríde. Sem návštevníci, nesmú, vypadnite. Nie som host. Takže vám sa nepáči moja hudba? Prepni to na mikrofón. Som policajná inšpektorka, potrebujem pomoc. Priatelia, myslím to vážne. Ale čo? Drž hubu, ustúpte. Už ani krok, chlapi. Poďme! Rýchlo! Dorite. O čo tu vlastne išlo? Niekto tu strieľal. Kto? Ja. Zasiahla si niekoho? To nebolo zvlášť rozumné strieľať v preplnenom nočnom klube. Rozlúčte sa s policajným oznakom. Prvý má nahrať hore týmto výťahom. Poďme hore. Všetko prehľadať. Nenájdete to, vy to nenájdete. Musíme ísť hore, vieš kade? Isté, že viem. Poď. Stop.
Poďte von, aby sme vás videli. Vidíš ju? Ešte nie. Urobím... Čo urobíme? Počkajte. Berens, komisár Meklovský. Som v ulici Varík, číslo 22, druhé poschodie. Mám tu veľa ľudí, ktorí potrebujú transfúziu a podobné veci. Potrebujem niekoľko lekárov. Nie je vám nič? Dobrá práca, inšpektorka. Budem potrebovať väčšie auto. Poznávaš ma? Áno. Hľadám ťa večnosť po celom meste. Konečne ťa mám. Priviedol som políciu. Predajú ma ako... ako zviera. Teraz ťa už nikto nepredá. Neboj sa, nikto ti neublíži. Chceli mi niečo implantovať do sleziny. A keby to moje telo neprijalo, zomrela by som. Boli to všetko lekári? Neviem. Boli to všetko jedni. Chyťte ich. Nenechajte ich uniknúť. Nenecháme. Ďakujem. Ako si to hovoril, že sa voláš? Josh Baker. Josh Baker, ty sa na mňa nepamätáš? Ale áno, pamätám. Ty si ma naozaj hľadal? Po celom New Yorku. Niekoľkokrát ma skoro zabili. Prečo? Pretože som si vzal do hlavy, že ťa musím zachrániť. Môžem ťa o niečo poprosiť? O čo len chceš? Zavolal by si Robio a povedal mu, čo sa stalo. Robio? Môjho priateľa. Pohádali sme sa a od tej doby, čo som tu, som mala čas premýšľať. Zavolať Robio. Môjho priateľa? Áno. Prirodzene. Áno. Ako sa volá priezviskom? Powers. Zavoláš ho? Isté. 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 Vieš čo? Nepamätám si jeho číslo, ale je v zozname. Robi Powers, East 74. Teraz zatvor oči. Ukľudni sa. A my ti zavoláme Robio. Ďakujem. Darí sa? Chceš zavolať Robiho odtiaľto? Nepotrebujem telefón. Hej, Robi Powers! Tvoja priateľka ťa chce! Kašlem na neho. Potrebujem sa vyspať. A vadilo by ti, keby som ja zavolala Robiho? Len si poslúš. Dobre. Môžem ju potichu zabiť. A teraz ma odtiaľto okamžite vyvedieš. Rozumieš, chlapče? Myslel som, že ste skutočný policajt. Hovno! Nie, šťanky! To bol zásah. Pozrime, že... Rád to zasa vidím. Skonči tú romancu. Nehovor s reportérmi. S nikým.
Mám exkluzívne právo. Exkluzívne. Mohlo by to priniesť Pulitzerovú cenu. Je tvoja. Zdravím vás, pán Zacharias, ja som Sandy. Ako Elias. Sa cítite? Ja na to nikdy nedbám, ako sa cítim. Zožente mi písací stroj, prosím. Až si odpočiniete. Nič nerobím. Najskôr to napíšem, potom si odpočiniem a potom v noci umriem. No tak čo? Hej, Mikulský, som ozbrojený a veľmi nebezpečný. Posluchni ma. Chlapci, tamte nie je policaj. Kto to spravil? Ja. On. Týmto. Kde som ja už takú tvár videl? Tak toto je naozaj veľmi štýlové. Zaslúžiš si to? Napísa. Ďaká. Pozeraj na televíziu. Na Eliasa a Zachariasa. Na Eliasa. Na Eliasa. Poviem ti úprimne, trochu sa bojím. Prečo? Prísť teraz domov a byť celúčku noc sám vo vlastnom byte. Oh. Je to hlúpe. Môžem ti postaviť k dverám hliadku? Spalo by sa ti lepšie? Áno, to nie je zlé. Dobre. Čo keby sa niekto dostal dovnútra vetracím oknom v kúpeľni? Ani by ste nevedeli, že tam niekto bol. Mohla by som si sadnúť k tvojej posteli a držať ťa za ruku. To sa mi páči. Ale čo keby bol niekto na tej druhej strane postele? Alebo dokonca schovaný. Bože pod posteľou. Môj. Čo potom? Alebo medzi plachtou? A prikrývkou. Myslíš, že by si mohla byť bližšie? Mohla by som byť s tebou pod dekou. Súhlasíš? Vidíš to okno tam uprostred? Áno. Tak to je môj byt. Ďakujem. Tak prosím. Ďakujem za odvezenie. Želám vám dobrú noc. Fajn chlap. To je ale rande, čo? No. Čo? Nebudeš tomu veriť. Čomu? Stratil som kľúče. To verím. Aj, áno. Asi som ich stratil, keď ma mlátili tí chalani na svetisku. Sandy! Chyťte si ma! Som tu! Zabite ma, vy skurvenci! Umrieš. Ja som zlikvidoval stovky ľudí. Čakám na teba. Idem si pre tvoj mozog. Skončíš ako všetci. Tak do toho! Na čo čakáš? Poď! Umrieš! Buďte bez obáv, sanitka je už tu. Chodte do ryti. Chodte do ryti!
Opatrne so mnou, chlapci. Môžem sa zviesť s tebou? Ale nie. Ako ti je? S tebou fajn. Milujem ťa. A to všetko sa vám môže prihodiť, ak oslovíte na ulici neznáme dievča.